Reklama hrdinka, vítajte späť na mojom kanáli. Ak si tu nový, tak moje meno je Andrea. Ja ťa vítam na kanáli Discovering Glam, kde nájdeš všetko od mody, po beauty, po lifestyle a sem tam sa tu objaví nejaký ten vlog zo života mamičky a jej 5 detí. Dnes to však nebude ani zo sféry mody, ani zo sféry beauty, ani lifestyle, pretože to bude vlastne taký mix. Pretože som sa rozhodla, že pre vás vždy na konci mesiaca alebo na začiatku nového mesiaca chcem natočiť nejaké špeciálne video a to špeciálne video sa nazývajú obľúbenci, alebo teda moji obľúbenci za daný mesiac. Preto vždy koncom mesiaca a začiatkom nového teda mesiaca môžete očakávať takýto formát videí. Ja som tento formát videla už u mnohých zahraničných youtuberiek. U slovenských, u českých som si to veľmi nevšimala, lebo ako priznám sa, ja veľmi tie slovenské a české nesledujem. A kto ma sleduje teda už dlhšie, tak vie, že ja slovenské a české blogerky, youtuberky nemám moc rada. Ako nie v tom formáte, že by som ich nerada mala na Instagrame, rada sa nimi inšpirujem, ale videá, ich videá mi nedávajú žiadnu tú hodnotu, ktorú by som chcela, teda ja, takže ja sa skôr inšpirujem u tých zahraničných youtuberiek. Takže ideme teda na to. V prvom videu budeme mať teda kategórie, ako je krása, fashion, teda moda, lifestyle. Predstavím vám nejaké tie moje obľúbené vitamíny a také tie vecičky. Potom tu budeme a mať aj nejaké tie technológie, no a samozrejme aplikácie. Ak chcete, aby som rozšírila niektoré sekcie, alebo chcete pridať nejakú sekciu do tohto formátu, tak mi to napíšte dole do komentárov, čo by ste chceli vedieť, aby bolo v tomto formáte videa. Čiže buď nejaké reštaurácie, alebo nejaké jedlo, alebo hoď čokoľvek. Takisto tu budeme mať ešte sekciu deti, na to som zabudla. Takže ideme naozaj na to a nebudem kecať, ideme na to. Keďže ja veľmi milujem modu a to všetci viete, tak ako prvé začneme teda modou. Prvé som si teda pre vás vybrala moje obľúbené šaty, ktoré ste mohli vidieť už aj u mňa na vlogu. Sú to tieto krásne rúžové šaty. Sú veľmi krásne, elegantné, vzadu majú takýto veľký výstrih na chrbte, tu nám majú dve gombíky, veľmi jednoduché, krásne sa dajú dokombinovať, či už do elegantnejšieho štýlu, alebo do takého toho divokejšieho štýlu, pretože práve tieto šaty ste mohli vidieť u mňa na blogu, ako ja som ich teda nakombinovala do takého toho divokejšieho štýlu. Takže za mňa úplne pecka, tieto šaty mám z About You. Ja veľmi rada ich nosím, pretože teraz strašne, keď je horúco, tak ten chrbát je proste dokonalý. Nespotíte sa tak. Vďaka tej čípke vám to pekne prevetrá. Takže naozaj za mňa úplne číslo jedna, čo sa týka teda šielt. Ďalšou vecou, ktorou budem pokračovať, sú topánočky. A tieto topánočky, áno, mohli ste ich vidieť už aj tu na vo videu, mohli ste ich vidieť už aj u mňa na blogu. Sú to tieto nádherné, krásne topánočky zo stránky Rose It, kde som ich vlastne dostala v rámci spolupráce. Sú to takéto elegantné, jemné sandálky čierne, kde vlastne tu nám máte jemné bodky, na boku máte krásnu spracovanú mašľu. Za mňa úplne krásne, pretože majú nielenže nízky opätok, vďaka ktorému sa dá perfektne v nich chodiť, aj keď nie ste zvyknutí na opätke, čo ja moc nie som, keďže kolo detí naozaj ja chodím skôr v tých botáskach a teniskách. Tak v týchto topánočkách sa perfektne chodí, len vďaka tomu malému opätku, ale oni sú aj tak mäkké a tak pohodlné, že naozaj dá sa v nich chodiť perfektne aj celý deň. Ďalšie, čo som si vybrala do kategórie fashion, alebo teda moda, je kabelka. Tentokrát som si vybrala prvú kabelku z Bonprixu, ktorú som v svete tiež dostala v rámci spolupráce. Je to takáto krásna čierna kabelka so zlatými detailami. Ja keď len niekde potrebujem vybehnúť do mesta, alebo na poštu, alebo do obchodu, tak skrátka si do nej hodím len mobil, peňaženku, tašku a môžem teda ísť. Ja som doteraz nosila poväčšinou veľkú tašku, pretože som nerozmýšľala nad tým, že keď mám koči, tak mám tam aj tú prebaľovaciu tašku. A tak som chodila väčšinou s prebaľovaciu taškou a cez seba som mala ešte veľkú tašku cez plece. Ale odkedy som prišla na to, že mamička na materskej nemusí chodiť len s prebaľovaciu taškou a veľkou taškou,
Ale môžem mať cez rameno taký ten pekný detail kabelky, tak som si vybrala túto krásnu kabelku. Je zo semišu, samozrejme tu na už má koženkový materiál, ktorý je vo vzore krokodíla a toto je krásny semiš. Úplne jemná, krásna, naozaj sa mi zmestí do nej všetko, čo potrebujem, čo chcem mať so sebou. Takže za mňa tiež úplne pecka a môj obľúbenkňa na tento mesiac. Ďalšia vec, ktorú tu mám do kategórie moda, sú teda doplnky a tentokrát vám chcem ukázať tieto náušnice. Ono popravde by som skôr ukázala tieto náušnice, pretože ich môžete vidieť pomaličky v každom jednom videu, lebo toto sú úplne že mega obľúbené náušnice. Ale teraz ich pomaly nenosím, pretože Amelka, keď mi potiahne, tak oni sú strašne ťažké. A keď mi to Amelka zaťahne, tak potom už mám s tým problém. Takže som si našla takúto malú variantu náušnic, ktoré sú veľmi jemnúčké, veľmi ľahké, krásne, elegantné, dajú sa nosiť ku všetkému, podľa mňa aj do takého športovejšieho typu, keďže majú na sebe taký takzvaný akože keby krokodíly vzor. A mne akože vo vlasoch ich veľmi nevidno, pretože mám veľmi bujné vlasy, strašne veľa vlasov, tak za mňa je to, naozaj sú krásne, aj keď občas ich proste musím vlasy vypnúť, aby vynikli tie náušnice, ale za mňa sú super, pretože mi ich tak Amelka neťahá a neboli to až tak, ako keď mi potiahne tieto náušnice. Áno, ako mnohí viete, tak ja som kozmetička, momentálne na materskej dovolenke, aj keď ma táto sféra práce veľmi neláka, aj keď mám vlastne rada skrašľovanie žien, nejaké tá rada, nejaké to, že ich môžem, môžu sa vďaka mne odreagovať z toho dennodenného života, tak proste neláka ma to, ale nič menej, ja vám dneska predstavím mojich beauty obľúbencov. A môjim takým obľúbencom medzi rúžmi je Power Lips Fluid značky New Skin, je to s názvom Roar. Ja tento rúž proste milujem, nedám na neho dopustiť, nielenže nerobí fľaky, nielenže nezanecháva otlačky na tričkách, na šatách, na rúškach, ktoré musíme teraz nosiť, na respirátoch, ale dokonca keď jete, tak nezanecháva otlačok a ani sa vám nezmie. Dokonca keď pijete vodu, tak vám necháva otlačok proste na tom pohári. Je veľmi sytý, je hoc matný, ale nevysuší. Keďže k beauty sfére patrí samozrejme aj takéto ošetrenie pleti, starostlivosť o pleť, tak som sa rozhodla, že dnes vám ukážem moju obľúbenkyňu a to je Lumispa. Je to čistiaci prístroj na čistenie teda pleti, ktorý je samozrejme aj anti-agingový. Vy ste ho už mohli vidieť u mňa na kanáli, mám o ňom nejaké to krátke video, niekde odkaz vám vybehne na to, aby ste sa o tejto Lumispe dozvedeli viac, ale teda v skratke, je to prístroj, ktorý vám behom 2 minút vyčistí pleť, naštartuje kolagén, vďaka čomu vlastne spomalí to starnutie, dokáže urobiť to, že vaša pleť sa zbaví tých nežiaducich šupiniek, ktoré máme na pleti. Krásne do hĺbky vám vyčistí make-up. Vďaka tomu, že má tie vibračné pohyby, tak vlastne jedna hlavica ide jedným smerom, druhá hlavica druhým smerom a vďaka tomu sa zbavuje vaša pleť vlastne tých šupiniek. Tento prístroj dokonca dokáže zmenšiť pory, dokáže vás zbaviť akné, čiže nemusíte sa bať, ak máte akné, pretože mnoho kartačikov robí to, že tie všetky bacily a baktérie a mikroby sa zachytávajú do tých všetkých vlákien, ktoré obsahujú takéto prístroje. Tento prístroj to nerobí, pretože je silikonový, tá hlavica je silikonová, takže tam sa vám nemá čo zachytávať. Nemá sa vám ako pomaličky to akné preniesť na ďalšiu časť pleti. Ja odkedy to sama používam, tak tá pleť je hladšia. V minulosti som ja robila šupinky okolo nosa, keď som si hlavne naniesla ten make-up, až som objavila Lumispu a odvtedy môžem si naniesť make-up a dokonca aj puder bez toho, aby som vytvorila tam šupinky. Takže za mňa úplne number one, čo sa týka teda starostlivosti o pleť. Samozrejme, k Lumispe dostanete každá gel na čistenie, ja som sa zabudla doniesť, takže sa ospravedlňujem a niekde tu vám hodím obrázok, ako vyzerá ten gel.
Ja mám zmiešanú pleť, takže mám samozrejme gel pre zmiešanú pleť. Samozrejme, každá pleť má iný gel, takisto to sa týka aj hlavice, pretože základná hlavica je hlavica na zmiešanú pleť, na suchú pleť. A ešte máme dokonca hlavicu aj na kruhy pod očami. Takže tých hlavic je naozaj skutočne veľa. Dole do popisku vám dám teda odkaz, cez ktorý si môžete samozrejme aj vy osobne objednať Lumispu. Ďalej, čo sa týka teda krásy, tu mám svojich dvoch veľkých obľúbencov na vlasy. Pretože samozrejme vlasy patria k tej beauty sfére. A ktorý ma dlhšie sledujete, tak viete, že ja mám hnedé vlasy. Predtým som mala blond, také dosivá vlasy. Ale mne osobne sa nepáčia vlasy, ak sú hnedé a majú taký ten podtón do žlta. Preto ja osobne používam na svoje hnedé vlasy fialový šampón a fialovú vodičku, ktorá vlastne spraví to, že vám vyťaha ten žltý pigment a vaše vlasy dá do takého toho sivého podtónu. Čo sa týka teda ešte vlasov, tak mám tu ešte túto masku od Elsev. Tu používam už strašne dlho, už cez 2 mesiace a môžete vidieť, že ešte stále jej mám veľa, pretože mám problém s vlasmi ten, že ak použijem veľa masky, tak hneď na druhý deň musím umyť vlasy znova a znova, pretože tie vlasy sú strašne masné. Takže ja si dám fakt len maličké množstvo a dávam si ho len na končiky. Táto maska má však nejaké 3 benefity, že môžete použiť ako klasicky, ako masku, alebo ak máte suché vlasy a suché končeky, tak naniesť to, nezmývať to, alebo potom ako klasický kondicionér, že len naniesť a zmyť hneď. Ako masku zase použijete a necháte tých 20 minút alebo 10 minút. Používam, takže si to naniesiem nie úplne na vrch, ale len do tých dĺžok. Potom si ešte nanášam viacej trošku do tých končekov a nechávam to zhruba tých 10 minút. Niekedy sa mi stane, že viac, ale potom fakt musím ich hneď umývať aj na viackrát. Takže za mňa úplne super. Vlasy sa ľahko rozčesávajú, sú jemnejšie, sú také lesklejšie, sú viac plné života a tie končeky nie sú až tak zničené, takže ich nemusím tak často strihať. Takže za mňa táto maska zatiaľ vyhráva. Ďalej sa budem venovať úprave vlasov. Pretože ste si možno všimli, že ja strašne rada v poslednom čase nosím vlny. Aspoň teda na fotkách a na videách mám vlny, pretože keď idem niekedy po ulici, tak mám vlasy úplne že KO, len v gumičke. Tak čo sa týka technológií, tu mám moju obľúbenú kulmu Remington, na ktorej sa vlastne dá nastaviť teplota, na ktorú chcete ju nahriať. Je štýlom od hrubšej po tenšiu špičku. Špička samozrejme sa nenahrieva. Tu je umelý koniec, ktorý sa nenahrieva. No, samozrejme na toto si treba dávať pozor. Dostala som k tomu aj rukavicu. Ale keďže v tom zhone, keď ja natáčam vlasy, tak častokrát zabudám na rukavicu, tak sa mi častokrát stane, že sa aj popálim. Jej výhoda je zase v tom, že rýchlo sa nahrie, ale zase rýchlo aj vychladne, ak ju teda vypnete. Takže ja som si ju strašne preto aj obľúbila a nič iné teraz už ani na vlny nepoužívam. Máme tu sekciu lifestyle a ja som si do lifestyle nechcela pripraviť nejaké to jedlo alebo niečo. Proste je to lifestyle, je to o životnom štýle. A teda ja vám chcem predstaviť môjho obľúbenca, teda môj obľúbený detox, ktorý je z Altevita. Ja ho už dlhšie používam, môžete to aj vidieť podľa toho, koľko už toho tam malinko mám. Tento detox vám krásne prečistí telo. U mňa je to naozaj vidieť, pretože ja som sa nevyhádzala na pleti, ale tým, že sa telo čistí, tak som sa vyhádzala na rukách, takže fakt to veľmi zaberá, pretože kto bere detox? Alebo ak neviete o tom, tak ak detoxikujete a vaše telo sa čistí, tak sa to prejaví väčšinou na koži. To znamená, že všetok ten bordel, ktorý máte usadený vlastne na črevách, tak sa vám, alebo vo vnútri tele, tak sa vám vlastne prejaví tým, že sa dostáva na povrch von. Ja mám vďaka nemu viacej aj energie, či už na natáčanie, alebo na blog, alebo na deti. Takže ja si to beriem raz na deň, kde do 2 deci si nasypem také tie dve lyžice. Predtým som brala polievku lyžicu, pretože som nemohla nájsť túto malú lyžičku. Ale odkedy som našla túto malú lyžičku vo vnútri v boxe, tak používam jedine dve lyžičky tieto. Na začiatok je to ťažšie vypiť. To sa priznám, pretože sú tam vlastne tie čiastočky. Ale ak si časom na to zvyknete, tak nebude vám to robiť problém. Mne to už problém nerobí a holtnem to raz, dva, ani neviem, čo som to vlastne vypila.
Takže toto je z môjho lifestyle úplne, že číslo 1. Takže som sa rozhodla, že do lifestyle vám ešte zapojím tieto gumené cukriky, ktoré sú od Vitafoolu, sú určené pre ženy a sú to mäkké gumené cukriky. Naozaj skvelá chuť, sú pomarančovej chuti, obsahujú vitamín ako C, selen, B12, vitamín E, D, B6, vitamín A a zinok. Myslím si, že pre nás ženy je to ideálne, pretože skutočne obsahujú všetky vitamíny, ktoré my ženy potrebujeme, či už na vlasy, či už na energiu, či už na nejakú tú imunitu, alebo skrátka na všetko, čo vlastne my ženy robíme. Takže za mňa úplne, že pecka. Ja odkedy ich beriem, tak som si všimla, že mi strašne rýchlo začali rásť nechty, ale aj pevné nechty. Takže ja ich doberiem a rozhodne si asi objednám ďalšie. Máme tu teda sekciu baby a do sekcie baby som sa rozhodla, že vám vyberiem tieto krásne šatičky od Lindexu, ktoré Amelka mala na sebe pri natáčaní videa, takisto ich mala viackrát. Je to taká veľkosť, samozrejme, že keď vonku bola zima, tak potom nosila bodíky, nosila leginky, nosila punčošky, na to kabátik a bundičku. A teraz vlastne, keď je tak teplejšie, tak nosí už tie šatičky samotné. Mne sa strašne páčia, aj keď ten materiál zvonku je dosť nepríjemný, že by škrabal to babetko, ale pod tým má veľmi príjemnú spodničku. A sú naozaj veľmi krásne a za mňa úplne vyzerá v tom ako princeznička. Ďalšie, čo tu mám do sféry baby, sú sponky. Keďže ja mám konečne dievčatko, tak pre dievčatko proste Amelka začali rásť vlasky, ako vzadu má ešte stále plešinku, ale tá ofinka je mega dlhá. Takže musíme sponkovať vlasky. Ja som sa teda rozhodla, že vám predstavím moje obľúbené sponky pre Amelku. Ak má nejaké obyčajnejšie šatičky, tak používam tieto s mašličkami. A ak má niečo také výraznejšie na sebe, tak používam tieto obyčajné sponočky, alebo potom ich používam doma, keď nechcem, aby vlastne celý čas si len čupala do očiek, ale dražila si očka vďaka tej ofinke, tak používame tieto sponky. Sponky sú naozaj veľmi kvalitné, veľmi silno sa zapnú na tých vláskach, udržia tie vlásky zapnuté, sú spepka. Máme tu ďalšiu sekciu a to sú aplikácie. Aplikácie len tak rýchlo prebehnem. Mojou najobľúbenejšou aplikáciou je samozrejme Instagram, tam ho môžete vidieť neustále. Ďalšou takou obľúbenou mojou aplikáciou je TikTok, pretože tam hoci natáčam, ale skôr tam zbieram takú tú inšpiráciu ako na krátke videá na Reel. Ďalšou takou mojou obľúbenou aplikáciou je Lightroom, vďaka ktorej si samozrejme všetci naokolo opravujú fotky, možno aj vy. Takže je to taká aplikácia, kde si môžete buď pridať farby, alebo odobrať farby. Mne osobne sa nepáčia tie fotky, kde je ubraná tá farba, pretože ja mám rada farby. Mám rada pestré farby, takže ja som skôr ten typ človeka, ktorý do toho Lightroomu ide, ale pridáva tie farby. Poslednou mojou obľúbenou aplikáciou je YouTube, samozrejme. YouTube má dve aplikácie, buď klasický YouTube, alebo teda YouTube Studio. Väčšinou idem cez Studio, lebo tam si sledujem vlastne štatistiku svojich videí, koľko odoberateľov pribudlo, koľko odišlo, koľko vlastne ľudí ma sleduje, aký čas trvania má nejaké to video, koľko minút ste ho pozerali. Odkiaľ ste ho pozerali, či ste muž alebo žena. A samozrejme takisto cez neho zisťujem, ktoré video sa vám najviac páči. Tak a to je pre dnešné video všetko. Ja dúfam teda, že sa ti video páčilo. Ak áno, nezabudni tu zanechať like. Dole do komentárov mi môžeš napísať, o ktorú sekciu by sa malo toto video rozšíriť, alebo ktorú sekciu treba rozšíriť o niečo, čo teba viac zaujíma. No a nezabudni ma sledovať aj na sociálnych sieťach ako Instagram, Facebook a na mojom blogu. Nezabudni dať odber tuna. A ak si tu teda poprvýkrát, nezabudni kliknúť na ten maličký zvonček, ktorý ťa automaticky upozorní, že nové video je na svete. No a ja sa teda s vami ľúčim. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.